Slovenský národ je moderný projekt. Nie krv, nie DNA, projekt. A ak ťa to urazilo, tak presne preto toto video potrebuješ. Lebo ľudia tu žili dávno, jazyk sa vyvíjal stáročia, ale národ v dnešnom zmysle vzniká až vtedy, keď má školy, tlač, spisovnú normu a verejný priestor. Ak si myslíš, že bez stredovekého štátu nemôže existovať národ, tak dnes ti ukážem, prečo je to najväčší omyl v našich dejinách. Ako vznikol slovenský národ v 19. storočí bez mýtov a bez svedcov? Keď povieš veta slovenský národ vznikol v 19. storočí, polovica ľudí to počuje ako urážku a druhá polovica ako víťaznú facku. Jedni sa hneď bránia, že Slováci tu boli odjak živa, lebo predsa naši predkovia tu žili dávno. Druhí sa hneď smejú, že keď niečo vzniklo až v 19. storočí, tak to je umelé alebo vymyslené. A obe strany robia tú istú chybu. Miešajú ľudí, jazyk a moderný národ do jednej emócie. Dnes to dáme tak, aby sa na tom nedalo lacno manipulovať. Lebo áno, ľudia na tomto území majú kontinuitu dávno pred 19. storočím. Áno, jazykové prostredie sa vyvíjalo stáročia. Ale moderný národ, tak ako ho chápeme dnes, je špecifický typ spoločenského projektu. Projekt, ktorý potrebuje školy, tlač, spisovnú normu, inštitúcie a verejný priestor, v ktorom si ľudia začnú pripadať ako jedno my, aj keď sa nikdy osobne nestretnú. A toto nie je slovenská zvláštnosť. Toto je európsky mechanizmus moderny. Keď toto pochopíš, zrazu ti prestane dávať zmysel otázka, či je národ pravý. Lepšia otázka je, kedy a prečo sa z kultúrnej a jazykovej príbuznosti stane moderné politické a kultúrne my. A u Slovákov sa tento proces naozaj zrýchľuje v 19. storočí, lebo vtedy sa mení svet okolo nich, mení sa štát, mení sa školstvo, mení sa tlač a mení sa jazyk moci. Začnime tým, čo sa často preskakuje. Slovenské národné hnutie nevzniklo z ničoho a nevzniklo len z jednej hlavy. Malo predhistóriu. Jedna línia bola katolícka a druhá evanjelická a obe sa dlho vyvíjali paralelne, často aj v napätí, lebo konfesia vtedy nebola len viera, ale aj vzdelávacia sieť, kultúrny okruh a spôsob, ako sa človek dostal k knihám. Preto je slovenský príbeh v 19. storočí aj príbehom o tom, ako sa rôzne kultúrne prúdy postupne učili hovoriť jednou verejnou rečou. Keď sa povie Bernolák, veľa ľudí to povie len ako meno z učebnice a ide ďalej. Ale bez bernolákovskej etapy by slovenský príbeh nevyzeral tak, ako vyzerá. Anton Bernolák sa spája s významným krokom smerom ku kodifikácii literárnej slovenčiny, najmä cez gramatiku a neskôr slovník, ktoré stabilizovali používanie slovenčiny v písanej kultúre určitej vrstvy a prostredia. To bolo zásadné, lebo bez písaného jazyka nemáš tlač, bez tlače nemáš spoločnú verejnosť a bez spoločnej verejnosti sa moderné my skladá veľmi ťažko. Lenže bernolákovská línia nebola automaticky celonárodná norma. Bola silná, ale bola aj viazaná na konkrétny kultúrny okruh. A teraz prichádza moment, ktorý sa v našej mytológii často rozpráva ako príbeh o jednom geniálnom mužovi, ktorý vymyslel Slovákov. Nie. Ľudovít Štúr nebol mák, ktorý vytiahol národ z klobúka. Štúr bol človek, ktorý pochopil, že moderný svet nebude odpúšťať rozdrobenosť. Že ak malé spoločenstvo chce prežiť ako moderný národ, potrebuje spoločnú spisovnú reč, ktorú budú vedieť prijať rôzne regióny a rôzne skupiny. A práve preto sa Štúrova kodifikácia oprela o stredoslovenský základ, ktorý mal potenciál byť priateľnejší naprieč slovenským priestorom. Teraz príde veta, ktorá niektorých nahnevá, ale je oslobodzujúca. Štúr nie je svetec a nie je ani jediný otec. Je to symbol a zároveň nástroj. Symbol toho, že slovenské hnutie sa chcelo zjednotiť a nástroj toho, že sa dalo vytvoriť spoločné médium pre tlač, literatúru, spolky a politické požiadavky. Štúr je veľký, ale nie je nedotknuteľný. A práve keď ho prestaneš uctievať, začneš mu rozumieť. Keď sa dnes povie, že slovenský národ je projekt, niektorí ľudia začnú kričať, že to znamená lož. Nie. Projekt znamená spoločenskú prácu. Znamená to, že ľudia musia vytvoriť spoločnú verejnú reč, spoločné symboly, spoločné inštitúcie a spoločné príbehy. V 19. storočí sa v Európe mení pravidlo hry. Moderné štáty začínajú od ľudí vyžadovať presne to, čo starý svet dlhé stáročia nevyžadoval.
školu, gramotnosť, úradný jazyk, kariérne dráhy, tlač, administratívu. A v takej chvíli je národná organizácia forma obrany aj forma sebauvedomenia. A teraz kľúč, prečo práve v 19. storočí, lebo sa mení jazyk moci v Uhorsku. Dlhé obdobie bola v oficiálnom živote veľmi dôležitá latinčina. V modernom období však dochádza k tomu, že maďarčina sa právne posilňuje ako úradná reč štátu, čo dramaticky mení prístup k úradu, škole a verejnému priestoru. Keď sa zmení jazyk moci, zmení sa aj to, kto má výhodu a kto zrazu musí dobiehať, ak nechce zmiznúť z verejného života. Tu sa slovenský príbeh začína meniť z kultúrneho na politický. Lebo ak sa verejný priestor začne správať ako priestor jednej dominantnej identity, menšie spoločenstvá buď príjmu asimiláciu, alebo začnú budovať vlastnú modernú kultúrnu a politickú infraštruktúru. A presne preto sa v slovenskom hnutí objavujú spolky, tlač, školské iniciatívy a programové dokumenty. Jedným z tých symbolických mostov medzi kultúrou a organizovaním je spolok Tatrín. Neber ho ako romantický klub, ale ako technológiu národa. V prostredí, kde nemáš staré univerzity a kde veľká časť verejného života funguje v iných jazykoch, spolkovať sa znamená vytvárať sieť. Znamená to zbierať peniaze, podporovať vydávanie kníh, podporovať študentov, vytvárať normu a šíriť ju. To je moderná práca na národe. A teraz sa dostávame k roku revolúcií. V revolučnom období polovice 19. storočia sa v strednej Európe otvorí otázka, kto bude politickým národom a akým jazykom bude hovoriť verejný priestor. Slovenskí predstavitelia formulujú programové požiadavky, ktoré dnes môžeme čítať ako dôkaz, že slovenská identita sa už nepovažovala len za dialekt alebo regionálnu zvláštnosť, ale za spoločenstvo, ktoré chce mať právo na svoj jazyk vo verejnom živote, na školstvo a na politické uznanie. Toto je bod, kde si treba dať pozor na moderné moralizovanie. Vtedy to nebolo tak, že existovala jedna čistá demokratická budúcnosť a všetci dobrí ľudia stáli na tej istej strane. Bola to doba, keď sa staré stavovské poriadky lámali, keď sa rodili moderné ideológie a keď sa národ stal legitímnym spôsobom, ako si ľudia žiadali miesto v novom svete. Slovenské hnutie nebolo bezchybné, nebolo jednotné a nebolo vždy múdre. Ale bolo to hnutie, ktoré pochopilo, že bez vlastnej verejnej reči a bez vlastnej organizácie sa malé spoločenstvo ľahko stane neviditeľným. A teraz prichádza ďalší veľký moment, ktorý by mal poznať každý, kto sa chce tváriť dospelo v historickej debate. Memorandum slovenského národa. V tom dokumente vidíš už iný typ sebavedomia. Už to nie je len otázka kultúry a jazyka, ale aj otázka právneho postavenia, administratívneho usporiadania a politickej rovnosti. Vidíš, že slovenské my sa v modernom štáte snaží nájsť formu, ako existovať ústavne, nie len folklórne. A presne v tejto línii pokračuje Matica Slovenská. Nie ako sentimentálna vitrína, ale ako moderný stroj na kultúru, vydávanie, zbierky, podporu vzdelania a budovanie národnej pamäti. Matica vzniká ako inštitúcia moderného národa, ktorý už chápe, že bez vlastných organizácií bude vždy odkázaný na cudzie rozhodnutia. A to, že bola neskôr zatvorená uhorskou vládou, je zároveň dôkaz, že kultúrne inštitúcie neboli vnímané ako nevinné hobby, boli vnímané ako mocenský faktor. Toto je moment, kde sa dá krásne ukázať, prečo je naivné hovoriť o národe ako o niečom, čo buď je, alebo nie je. Národ je vzťah medzi ľuďmi a verejným priestorom. Keď máš vlastnú reč, vlastnú tlač, vlastné spolky, vlastné školy a vlastné inštitúcie, národ sa spevňuje. Keď ti tieto veci obmedzia alebo zoberú, národ sa dostáva pod tlak. A presne to sa v strednej Európe deje opakovane v rôznych podobách. Teraz si všimni ešte jednu vec, ktorú ľudia neradi priznávajú. Moderné národné hnutie potrebuje aj mýty. Nie ako lži, ale ako symbolické príbehy, ktoré dokážu spojiť rôzne skupiny. A práve preto sa okolo štúra, okolo stretnutí, okolo momentov národnej jednoty vytvárajú silné naratívy. Aj seriózny výskum ukazuje, že niektoré z týchto príbehov fungujú ako národotvorné nástroje, ktoré mali preklenúť konfesijné a sociálne rozdiely. To neznamená, že sú zlé, znamená to, že sú funkčné a že ich treba chápať, nie uctievať.
A teraz príde úplne praktická otázka. Prečo je pre diváka dôležité pochopiť, že národ v 19. storočí je proces? Lebo potom prestaneš podliehať dvom primitívnym manipuláciám. Prvá manipulácia je, že keď sa moderný národ formuje v 19. storočí, tak je to vymyslené a teda nepravé. Druhá manipulácia je, že keď tu ľudia boli dávno, tak moderný národ musel existovať už v stredoveku presne tak ako dnes. Obe sú hlúpe. Realita je taká, že ľudia a jazyk majú dlhé korene, ale moderné politické my sa rodí v moderných podmienkach. A tu je najdôležitejšia veta celého dielu. Slováci nevznikli v 19. storočí ako ľudia. V 19. storočí sa zrodil moderný slovenský národ ako organizované verejné spoločenstvo. To znamená spisovný jazyk ako nástroj, tlač ako nervový systém, spolky ako sieť, inštitúcie ako pamäť a politické programy ako hlas. Bez toho sa v modernej Európe národ rozpadne na dialekty a regióny a zostane mimo rozhodovania. Keď toto pochopíš, prestaneš sa pýtať, či je Štúr svetec. Začneš sa pýtať, prečo Štúr a jeho generácia robili to, čo robili. A odpoveď je tvrdá, ale jednoduchá. Lebo cítili, že ak sa slovenské prostredie nezjednotí na spoločnej verejnej reči a nezíska aspoň základnú inštitucionálnu oporu, bude pohltené silnejšími kultúrnymi a politickými prúdmi. A to nie je slovenský komplex, to je logika moci. Preto si daj pozor, keď niekto hovorí o národe ako projekte s posmechom. Projekt v tomto zmysle znamená disciplínu, vzdelanie, tlač a organizáciu. A to je presne to, čo z malého spoločenstva robí moderný národ, ktorý je schopný prežiť v konkurencii moderných štátov a moderných kultúr. A teraz úplne na záver, aby to malo háčik do ďalšieho dielu a aby si vedel, kam ideme. Keď raz pochopíš mechanizmus 19. storočia, začne ti byť jasné, prečo sa u nás dodnes hádame o dejiny. Lebo väčšina ľudí sa v skutočnosti nehádá o fakty. Hádajú sa o význam slov. O to, či národ znamená krv, jazyk, štát alebo verejný priestor. A kto ovláda význam slov, ten ovláda aj emócie ľudí. Ak chceš, napíš mi do komentára jednu vetu. Keď ty povieš slovenský národ, čo ty myslíš? Ľudí, jazyk alebo moderné organizované my s inštitúciami a verejným priestorom. Lebo presne tam sa láme polovica všetkých debát. A ak chceš pokračovanie, daj odber a zapni si upozornenia. Lebo ďalší krok bude ešte citlivejší. Keď je národ moderný projekt, ako sa z neho neskôr stane niečo, čo ľudia začnú brať ako posvetnú vec, ktorú sa nesmie kritizovať. A prečo je to najnebezpečnejší bod, kde sa história mení na propagandu? Vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.